Ahojte, vítam vás pri najnovšom videu, ktoré bude venované čisto korejskej kozmetike. Iba včera mi dorazil tento balíček z e-shopu Style Vanna a tento balík obsahuje produkty, ktoré sa umiestnili vo Vanna Award 2022. Pokiaľ neviete, čo je Vanna Award, tak každoročne Style Vanna robí výber z ich top produktov za daný rok a tieto produkty sa tam umiestili okrem iných samozrejme. A keďže tu máme topky zo Style Vanny, rozhodla som sa, že okrem tohto unboxingu vám ukážem aj svojich top 10 korejských produktov za rok 2022. Ja som už včera do balíčku samozrejme nakúkla, pretože mi to nedalo a nachádzajú sa tu produkty, ktoré už poznám, ale nachádzajú sa tu aj produkty, ktoré som ešte nikdy neskúšala. Prvým z produktov, ktorý je, myslím, že topka, určite ho poznáte a ani sa nečudím, že sa umiestnil vo Vanna Awards 2022, je Laneige Lip Sleeping Mask X a toto je v príchuti Berry. Ja som skúšala už všetky verzie týchto Lip Sleeping Mask a tieto sú naozaj, že úžasné. Perfektne hydratujú pery, odporúčam ich dávať si naozaj pred spaním veľmi hrubú vrstvu a ráno sa zobudíte s úplne hydratovanými vláčnymi perami. A nebudete vedieť, čo sú to popúkané pery. Druhým produktom, ktorý som taktiež už v minulosti skúšala, mala som vzorku, je to Heimish a ich známy odličovací balzám All Clean Balm. Určite ste o ňom počuli, pokiaľ sa trošku vyznáte do korejskej kozmetiky, je to veľmi vyhypovaný balzám, takže sa tiež nečudujem, že sa umiestnil vo Vanna Awards a odličuje perfektne. Mala som len vzorku, ale vystačila mi na 3 použitia a naozaj skvele, rýchlo odličuje ten make-up, takže toto je topka, takže sa teším, že mám konečne plné balenie. Úplnou novinkou je pre mňa značka Isn't Free a ich Green Tea Seed Serum. Toto serum obsahuje okrem zeleného čaju aj 5 rôznych druhov kyseliny hyaluronovej, čiže je to upokojujúce serum a vďaka obsahu kyseliny hyaluronovej taktiež perfektne hydratuje. Takže ja sa teším, až ho začnem testovať a uvidíme, aké bude. Štvrtým produktom v balíčku je značka Isn't Tree a Hyaluronic Acid Aqua Gel Cream. Podľa popisu predpokladám, že to bude gelový krém, takže mal by byť vhodný aj pre moju masnú pokožku, mal byť vhodný aj pre citlivú pokožku a obsahuje 5 rôznych druhov kyseliny hyaluronovej podľa popisu. Takže sa teším, až ho vyskúšam, pretože v zime mám niektoré miesta na pleti trošku suchšie. A produkt, na ktorý sa veľmi teším, je Elizaveka a je to Milky Piggy EGF Elastic Retinol Cream. Podľa popisu asi vám jasné, že obsahuje retinol. Ja mám s retinolom taký trošku love-hate relationship, pretože retinol je skvelá látka, ale ja sa po ňom stále vyhodím, mám červenú pleť. Takže som zvedavá, či Korejci dokázali vyrobiť retinolový krém, ktorý bude zároveň aj veľmi jemný, pretože oni si dávajú naozaj záleží na tom, aby tie produkty boli jemné a nepodrážili pokožku, takže na toto sa veľmi, veľmi teším a toto budem testovať asi hneď na jar, pretože v zime je moja pokožka dosť citlivá, takže v zime teraz budem používať tento krém a na jar sa potom vrhnem na tento od Elizaveky. A posledným produktom je produkt, ktorý poznám veľmi dobre a taktiež sa nachádza v mojej topke a je to značka Skinik Enjoy Super Active Airy Sun Stick. Používala som ho celé leto a pokiaľ neviete, čo to je, tak je to vlastne SPF-ko v tyčinke. A musím sa priznať, že tieto SPF-ka v tyčinke som dosť odsudzovala, predtým som ich vyskúšala, pretože som si povedala, že prečo meniť formu SPF-ka, keď máme krémové, ako k čomu je to dobré, ale zistila som, že je to úžasné. A nečudujem sa, že toto SPF-ko je konkrétne taktiež v Vanna Awards. A to je konkrétne moja verzia, ktorú som používala celé leto. Ako si môžete všimnúť, tak táto má napríklad 25 gramov a táto menšia má 15 gramov, čiže plné balenie, toto je takéto cestovné balenie. A vlastne týmto SPF-kom začneme moju top 10, pretože toto SPF-ko sa tohto roku stalo môjim top SPF-kom, teda jedným z top SPF-iek. Ale naozaj som si zamilovala tieto tyčinkové SPF-ka. Vy ich otvoríte, vyrolujete to ako klasický napríklad antiperspirant a potom s tým prechádzate po tvári a tá aplikácia je neskutočne rýchla. Potom ma najviac prekvapilo, že čut a máte to naaplikované. Môžete používať na tvár, na telo, proste hoci kde a je to skvelé SPF-ko. Takže pokiaľ si budete na leto, ale nielen na leto, pretože SPF-ka je dobre používať celoročne, najmä keď svieti silné slnko, tak toto sa určite oplatí kúpiť.
Druhým môjim top obľúbeným produktom v roku 2022 sa stal Some by Me Bye Bye Blackhead 30-Day Miracle Green Detox. Je to Bubble Cleanse. Nemám ho veľmi dlho, ale obľúbila som si ho veľmi rýchlo, pretože je to zároveň zábavné, pretože to bublinkuje, ale zároveň to veľmi dobre čistí. Môžete to používať ako klasický čistí, čiže vyčistiť si s tým tvár rýchlo, alebo takéž to môžete použiť ako bubble mask, čiže nechať si to trošku dlhšie na pleti, aby to hĺbkovejšie vyčistilo tú pleť. A aj napriek tomu, že to obsahuje kyseliny, tak nie je to drsné na moju pokožku, nepodráždilo mi to nikdy pokožku, takže stále je to dostatočne jemné a zároveň účinné. Ďalšou mojou topkou v roku 2022 sa stala značka Skin 1004 a mám tu až dvoje produkty od tejto značky, ktoré som si zamilovala. A prvým je Madagascar Centella Hyalusica Brightening Toner. Je to skvelý hydratačný toner, ktorý je veľmi jemný, ale zároveň veľmi dobre hydratuje pokožku a je vhodný pre všetky typy pleti. A druhým produktom je z rovnakého radu Madagascar Centella Hyalusica Blue Serum. Je to veľmi jemné serum, taktiež perfektne hydratačné, pokiaľ používate spolu, potrebujete pleť poriadne zhydratovať, tak toto kombo je naozaj že úžasné. Ja ich zvyknem aj takto používať. Je to veľmi dobré, také gelovité sérum, veľmi ľahké, rýchlo sa vstrebáva, nezanecháva na pokožke žiaden film, takže za mňa skvelé, aj pokiaľ máte extrémne masnú pleť. Snažila som sa do tejto top 10 vybrať rôzne kategórie produktov a mám tu niečo aj na očné okolie a je to značka Heimish a konkrétne Hydrogel Eye Patch Bulgarian Rose Water. Sú to perfektné hydratačné polmesačiky pod oči. Toto balenie ja si nechávam v chladničke, čiže keď ráno vstanem a mám veľký opuch pod očami, vyberiem to z chladničky, je to fajné, studené a dokonca to vie veľmi dobre zmierniť opuch kvôli tomu chladu a zároveň to hydratuje a vyhladí pekne očné okolie. Pokiaľ ma sledujete už dlhšie, tak viete, že ja som veľký milovník platených masiek a používam platené masky raz do týždňa určite, ale tak približne dvakrát do týždňa a preto zbožňujem takéto balenia masiek, ktoré sú ekonomické a zároveň ekologickejšie a máte tu na viac masiek, toto konkrétne obsahuje 30 masiek a je to značka Dewy Tree Pick and Quick Mask. Je to perfektná hydratačná maska, ktorá obsahuje 3 druhy kyseliny hyaluronovej, taktiež AHA kyseliny. A je to skvelé, naozaj skvelé, perfektné, hydratačné a viac takýchto naozaj balení chcem, aspoň ja osobne. Nerada kupujem masky jednotlivo, ale nie je veľa značiek, kto takto vyrába, čiže túto značku musím hypnúť v tomto videu, pretože zároveň je skvelá a zároveň to balenie je taktiež plastové. Keď masky spotrebujete, môžete sa tam niečo uskladňovať, takže je to využiteľné a nemusíte to potom vyhadzovať. Čo je skvelým SOS pomocníkom každej baby, ale chalana a od rôznych vekových kategórií je takáto pomôcka od Cosarex a je to Acne Pimple Master Patch, ktorý obsahuje 24 hydrokoloidných náplastí na výrážky. Za mňa osobne je to takýto SOS produkt, ktorý nepoužívam pravidelne, ale naozaj, keď sa vyhodím, toto je prvé, po čom siahnem. Dáte si to cez noc na výrážku a ráno tá výrážka je už takmer zahojená. Samozrejme, nie je to čarovný prútik, čiže nečakáte, že cez noc vám to úplne zmizne. Tá výrážka samozrejme potrebuje nejaký čas na zahojenie, ale neskutočne rýchlo to urýchluje zmiznutie tej výrážky, urýchluje to zahojenie, a bez toho ja si už naozaj neviem predstaviť svoju skincare. K mojim topkám taktiež patrí produkt, ktorý ste videli na začiatku tohto videa a je to maska Laneige. Ako som spomínala na začiatku videa, spotrebovala som už 4 balenia, mala som všetky rôzne príchute. Toto je už posledné, ktoré mám, čiže som rada, že mi zostalo len posledné ďalšie balenie. A tieto masky sú úžasné. Mám túto masku stále pri posteli a keď idem spať večer, namastím si s tým pery a ráno sú hydratované a proste keď to používam pravidelne, tak neviem, čo sú to popraskané pery a v zime ja bez tohoto neviem žiť. Predposledným dnešným produktom je značka Bellflower. Táto nie je veľmi možno známa, nepočula som mnoho ľudí ju nejak spomínať alebo nie je taká vyhajpovaná a trošku mi je to aj ľúto, pretože je to veľmi dobrá kvalitná značka, majú množstvo SPF, množstvo krému, proste je celý sortiment, však to jasné. A mne sa dostalo na vyskúšanie tento krém Glutathione Power Brightening Cream a poviem, že toto je skvelé, pretože glutathione je skvelý na pigmentové škvrny. Ja stále po lete, aj keď použijem SPF, mi sa stále robia v tejto oblasti pigmentové škvrny a toto ich nádherne dokáže vybieliť.
naozaj pecka, pokiaľ budete s pigmentovými škvrnami. A nakoniec moja úplná, ale úplná topka z korejskej kozmetiky z roku 2022. A nie je to skincare, je to dekoratívka, prekvapujúco. Nikto som nemyslela, že dekoratívku viem tak hypovať, ale je to značka Romand. A myslím si, že toto množstvo hovorí samo za seba a minulý týždeň mi došli ďalšie dvoje, pretože tento rúž tak zbožňujem, že mám už 6 odtieňov. A to naozaj hovorí samo za seba. Oni mi zo stylovaní poslali najprv jedno na vyskúšanie a ja som sa do toho tak zaľúbila, že som si potom musela nakúpiť ďalší odtieň a chcem asi všetky odtiene, ktoré majú, takže pomaličky si ich skúpim. A je to konkrétne tekutý matný rúž, ktorý má úžasné luxusné balenie, vyzerá to ako také mliečne sklo, ale je to plastové. A vlastne to konkrétne Blur Fudge Tint a naozaj na perách vytvára takýto akoby blur efekt. Neviem to vysvetliť, musí to vyskúšať. A zároveň ten produkt je na perách veľmi jemný, ako keby obláčik. Veľmi mi to pripomína Bourjois Velvet rúže, pokiaľ ste tie niekedy mali, tak je to podobný pocit, napríklad taký zamatový, naozaj zamatový. Čiže skvelé sú, majú nádherné farby a ja proste ja nemôžem z týchto rúžov, oni sú úžasné, úžasné, úžasné. Odporúčam, vyskúšajte ich a aspoň ja som sa do nich neskutočne, neskutočne zalúbila. Týmto rúžom od značky Romand ukončím svoju top 10 a pokiaľ vás hocičo z tohto zaujalo, všetky produkty by ste mali vedieť kúpiť aj na stylovanie a pokiaľ chcete trošku ušetriť, môžete použiť môj zľavový kód, ktorý platí na všetky produkty a trošku ušetrite. A kľudne mi dajte do komentárov vedieť, že aký je váš najobľúbenejší korejský produkt a ja sa na vás teším na budúce. Čaute!